A myslím si, že teda môžeme ísť na to bez okolkov. Niekedy sa už dozvie, že jeho láska odznie, keď zaspí. No v počítači nenájde, tak v niečom nebinárnom, z takej zvláštnej hopy, čo sa mu v dlaňane rozsečí. Nechajte ho byť chlapcom, potrebuje čas na to prísť. Čo s ním? Umenie pre spokojných ľudí, tak sa pýtam, čo ma do toho stále budí. Umenie nepladí dušu, len potrebuje kus dušu. Pýtam sa na cestu, mám srdoko. Všetko v tom piesni myslím vážne. To, čo ma nevzrušuje, ma frustruje. Až keď sa o tom písmu dosiahne hranice maskulizmu. Tento chlapec nevie, čo sa od neho očakáva, tak sa tak nespráva. Už vie, že keď sa podá, niekto tomu ruku podá. A to si máme kariéry, rovné srdce, že sú všetci bez inej práce. No povedz to. Akorát tento chlapec má s nami iné plány. Tak čo si umenie pre spokojných ľudí, tak sa pýtam, čo ma do toho stále budí. Umenie nepoladí dušu, len potrebuje kus dušu. Pýtam sa na cestu od zotoku. Všetko v tejto piesni myslím vážne. To, čo ma neviac zrušuje, ma frustruje. Až keď sa oddám písmu, dosiahnem hranice maskulizmu. Všetko v tejto piesni myslím vážne. To, čo ma najviac zrušuje, ma frustruje. Až keď sa oddám písmu, dosiahnem hranice maskulizmu. Dosiahnem hranice maskulizmu. Dosiahnem hranice maskulizmu. Dosiahnem hranice maskulizmu. Ďakujem veľmi pekne, toto bola naša prvá pieseň Hranice maskulizmu.